Takže moja prvá otázka by smerovala k tempu behu pre začiatočníkov, pretože mnohí robia často chybu, že okamžite ako začnú behať, tak odbehnú povedzme 15-20 km. Že či je to podľa vás vhodné, alebo ako začať správne behať? Tak hovorím o tempe alebo o vzdialenosti. O tempe a vzdialenosti. Vzdialenosť je jedna vec a tempo druhá vec. Prvá vec si musíme uvedomiť, že keď chcem začať behať, či na to vôbec máme. Pretože ak má bežec nadváhu, tak si musí uvedomiť, že to behanie mu začne škodiť a začne mu byť viac škodlivé ako užitočné. Znamená to, že ideálne by bolo, keď chceme začať s takouto pohybovou aktivitou, ktorá je v podstate prirodzená, mali by sme zájsť k lekárovi, ktorý sa zaoberá problematikou behania, chôdze, plávania, prirodzených pohybových aktivít a ktorý nám odsúhlasí obuv, povrch, vzdialenosť a tempo, aký môžeme behať. A odporúčam pre začiatok klusať. Klasický jogging, klusať nie je veľmi rýchly beh, prípadne striedať tempa. Ale úplne na začiatok by som odporúčil 3 až 5 km dvakrát do týždňa. To by som robil mesiac a po mesiaci by som nemal žiaden problém, tak by som mohol trošku pridať. Moja druhá otázka je ohľadom správnej obuvy. To znamená, akú podrážku by mala mať správna obuv pre bežcov a prípadne či aj nejaké špeciálne vložky povedzme pre ľudí, ktorí majú ploché nohy alebo nejaké podobné problémy. Ideálny spôsob je, ak pred tým, ako si kupujeme topánky na behanie alebo tenisky, alebo ako sa to hovorí, je vyšetrenie klenby nohy. Je špeciálny odbor v medicíne, ktorý sa volá podiatria a lekár, ktorý je na to špecializovaný, sa volá podológ. Ten vyšetrí klenbu nohy, nielen klenbu, ale aj postavenie nohy, lebo opäť s chodidlami je to veľmi problematické. Je plochá noha klasická, priečne plochá noha a sú na nej rôzne deformity, ktoré môžu ovplyvňovať výber obuvi. Samozrejme, že podľa toho tvaru chodidla, podľa vôbec celkovej situácie nohy, to je vyšetrené na špeciálnom prístroji, vieme povedať, že či on môže hneď začať behať na akomkoľvek teréne. Pretože môžete mať dobrú topánku, veľmi dobre vybratú, ale stačí, ak zvolíte nesprávny povrch. Pre začiatok ja by som odporúčal, aj keď viem, že je to veľmi ťažké, najmä vo veľkých konglomerátoch, behať po tráve alebo po mekom povrchu. Dnes máme väčšinou asfalt alebo betón, čo je problém. Úplne na začiatok, ale keby som si predstavil ideálny stav a je mesiac, v ktorom sa dá kúpať, tak idem najprv do vody, kde poznám povrch a začnem v tej vode trošku chodiť, behať najprv na bosu a potom to skúsim aj na vonku, na zvyčajne pieščitom povrchu alebo trávnatom povrchu. Ako správne pri behu by mal človek našlapovať nohou a ako by mal správne držať telo, to znamená byť predklonený alebo rovno? To je veľmi veľký problém, pretože ako som už povedal v predchádzajúcej otázke, každú má odpovedi, každý má inú geometriu tela. Má tie ľudí, ktorí sú naklonení dozadu, ktorí sú naklonení dopredu, závisí od toho, aký druh práce vykonávajú. Zvyčajne tí, čo majú sedavé zamestnanie, bývajú naklonení dopredu. Ideálne je, keď absolvujete také vyšetrenie, pri ktorom sa prejdete určitú vzdialenosť, a ten lekár vidí, ako ste nachýlení, či ste napravo, naľavo, dopredu, dozadu, prípadne ako kladiete nohu. Prirodzené kladenie nohy málo kto u nás má, späte na špičku, zväčšinou beháme po špičkách. Hej. To znamená, že tú celú rozvahu toho chodidla nemáme vyriešenú a to práve vás musí niekto naučiť. Ak beháte vo dvojici, ak sa navzájom pozorujú a ovplyvňujú a dávajú si vzájomné rady, lepšie začať behať s nejakým bežcom, ktorý už má čo si za sebou a hlavne o tej problematiky trošičku vie. Ďalšia otázka ohľadom dýchania, to znamená najmä pre začiatočníkov, aké tempo dýchu by mali zvoliť, prípadne či je lepšie dýchať nosom alebo ústami? Čo sa týka dýchania, dôležité je najmä s
do začiatku, aby človek nebol rýchlo zadýchaný a nemal nejaký problém. Keď beží vo dvojici, mal by behať takým tempom, aby sa s tým kolegom alebo kolegyňou alebo spolubežkynou či spolubežcom vedel rozprávať. Nie je to klasický beh, je to medzi klusom a behaním, tak jogging pri zvyčajne pri tej frekvencii 120-130, ale dosť podstatné je, vtedy dobre dýchate, keď sa dokážete rozprávať. Ak prestane, to platí ale pri cyklistike, pri iných športoch, že pokiaľ sa dokážete rozprávať, keď je to správne tempo pre vaše zdravie. Samozrejme, keď už máte lepšiu výkonnosť a chcete tú vzdialenosť ubehnúť za kratšie tempo, tak viacej a rýchlejšie dýchate. Ale počet dýchov je veľmi závislý od toho, aký máte tvar hrudníka, či nemáte problém s chrbticou, či viete rozhodnúť ten hrudník. Treba sa pred každým behom aj rozcvičiť, prípadne po behu, či je potrebné urobiť stretching, alebo nie je to až tak dôležité. Pred každou fyzickou aktivitou je vhodné sa rozcvičiť, závisí od intenzity, ktorú očakávame, že vyvinieme. Je to podobné, ako keď máte auto s dieselovým motorom, otočíte kľúčikom a čakáte, kým ten žhavic zhasne, potom naštartujete a pomaly sa rozbiehate. U bežca ideálne je, ak pozná základné rozcvičovacie cviky, niekedy stačí úplne jednoduchých 5 tibetanov, alebo základné naťahovacie cviky, ktoré sú známe, pokiaľ má ten dotyčný internet, tak to nájde všade, veľmi pekne ilustrované kamerou. Dobre, a moja posledná otázka bude smerovať k stravovaniu. To znamená, či prípadne koľko sa môže človek, ktorý ide behať, pred tým behom najesť, prípadne či môže používať nejaké tekutiny počas behu a po behu, ako by sa mal stravovať. Základný princíp je, že pred športovým výkonom minimálne 3 hodiny nemáte jesť. Pokiaľ teda niekto nevydrží, tak ja by som zvolil limit maximálne 2 hodiny, ale tá strava by musela byť ľahúčka. Najlepšie v tekutom stave, nemyslím tým ani čaj, ani kávu, ani minerálnu vodu, ale niečo rozmixované. Samozrejme niečo rozmixované tak, aby nám to nespôsobilo nejaký problém v tráviacom trakte a my sme museli po pol hodinke prestať bežať, lebo by sme museli absolvovať nejakú inú činnosť. Hej. To znamená, tekutá strava, 2 hodiny pred výkonom ešte by som to bral, rozmixovaný banán alebo niečo na to spôsob. A čo sa týka priamo behania, málo kto nosí s sebou nápoj, zvyčajne sa nosia gelové vrecuška, ale ja sa prihováram za ten nápoj, i keď tomu bežcovi to môže trošku vadiť vo výkone. Keď my začíname behať s ľuďmi a oni chcú zapájať aj vrchnú časť tela nejakým lepším spôsobom, tak si vezmú 2-3-decové fľašky s vodou, ako keby mali v ruke kvázi činky ľahké a pomocou nich behajú a raz sa napijú z jednej a raz sa napijú z druhej. Zásada je ale však, že my nesmieme vypiť viac ako 8 deci za hodinu a pri výkone ja by som ani neodporúčal viac za hodinu ako 3-4 deci. Čo sa týka stravy počas výkonu, lebo niekto si zo sebou nosí nejaké výživové tyčinky, tak to by som skôr konzultoval s odborníkom, že čo mi viac treba v tej ktorej záťaži, ako som komponovaný podľa zloženia tela a čo vlastne od toho behu očakávam. Lebo musíme rátať s tým, že pokiaľ skonzumujem niečo aj počas behu, tak tá redistribúcia krvi sa trošku začína meniť. Je to síce minimálne, ale môže to ovplyvniť aj na subjektívny pocit.